Normálne, daj takto rozbihol k nemu, vieš, ne? On má otraz mozgu, on bude mať žalúdočné vredky. Pán tak rozbihol. Taký rozhovor, chalani, nie? Ne, to by si musel vybývať. Je to zamerané na vašich tvárach teraz, ak si povedal. Jaký to má veľký zub, vieš, aby som to nevyzeral. No to zoštiluje. Čo si povedal? Černo rozčiluje. Čo sa to pýtali? To sú tu tam. Nejaký rozhovor, kto dá? Takže keď tak povedal, nejaké pár slov povedať. Ja už mám Kovalčuka. Ide do toho? Počkaj, ja urobím prime break. Ja už mám Kovalčuka. Normálne zváca, treba to je nejaká paralelka. No dal som tam tak milión, tam mohla by to byť taká kartička. Tam je ako 720 písov. To je nejaká spokojnosť. Ja som videl na chore, keď si ja stával. Jersey tam asi nebude. Počkaj, to bude jak Jana Kiršner, ja budem akože hostka, vieš, na tomto, na breaku. Toto má prísť aký hráč? Samé hovna. Doma Bondu vyhral. To vyťahne Bondu vypípa. Hej, to vypípa. Ale v každom mám paralelku, to som Bondu vyťahol. Pozri sa, vyťahol som 3 paralelky. Višňovský. Na kamerujeme ste sa priznali potom. My si mohli ozaj na nejaký stôl položiť. Daj, ja to môžem držať. Prvá limitka. Lukáš, šťastná ruka. Skús. Maden lomeno 62. Skús šťastná ruka. Skús. Čo si mám kúpiť, keď som do srandy? Musím to rýchlo sledovať do toho. Patrik Roy. Je to Blaha. Ja mám nejakú európsku kartu? A nie. Milan Kraft. Kto je? Neviem. To potrebuje. Našiel som tučňáka. To len ja môžem vybrať. Breaku tučňáka. Chápeš? Prilepnená karta. Tu boli len 3 karty, ale... Dobre, komu to patrí? Ja sa nevmestil. Komu to patrí? Neviem, kto to bere. Tuto dávam na stoličku. Kámo, a limit. Ďakujem. Dobrý a Messi, ukáž Rangerovi. To bolo ešte videla. Môžem ešte jeden No kľudne. Už tam aj tak nič nebude. No, už to je povyberám. Ešte možno takú paralelku Brodera, kebyže chytíte alebo Birona niekto, tak mi povedzte. To je iný hromadný. Keby nás teraz niekto odfotí, že kúkaj na uchylov, vieš. Ono sa to hovorí medzi bratom Janu, že vlastne je to aj veľmi hokejistom taká reklama, dá sa povedať, že vlastne na tých kartičkách oni majú reklamu, ale tak my to bereme zase z opačného hľadiska, že pre nás je to podstá reklama, keď sa príde na asi tak. Aj to, malo by to byť také zároveň spolupráca, presne automatické sa myslí. Ale zase práve na Slovensku aj zväz to chápe tak trošku inak, ako keď ja neviem, vysvetľoval nejakú záručnosť, pretože sme oslovovali normálne zväz, že rád si nás chce, či by sa to nedalo urobiť nejak oficiálne, tak ako, neviem, to sa vrátim trošku. Takého času neviem, na Slovensku je, no.
Tam je málo času. Jožko, usmej sa. Skôr. Zimný šport, to dá ako pieďačka. Normálne ešte majú na tom turnaji. Ale normálne, keď už aj tí Slovenci sú tam, Maďari, znovu By som si dal do zviedky. Ďakujem.